Drahé sestry a bratia, vážení poslucháči. Vstúpili sme do najkrajšieho času kalendárneho i cirkevného roka a všetci si na jednej strane uvedomujeme závažnosť situácie, aj preto, že sa takouto formou navzájom k sebe prihovárame. Na druhej strane chcem a túžim, aby sme napriek okolnostiam, v ktorým žijeme, sústredili svoju myseľ a svoje srdce na tú hlbokú podstatu Vianoc a nenechali sa vyrušiť žiadnymi opatreniami ani ničím, čo by nás malo teraz odviesť. Poďme dnes spolu do jednej časti vianočného príbehu. Dovoľte, aby som vás zobral na túto cestu a začal by som tak trošku netradične. Potrebuje svet superhrdinu? Moja prvá otázočka, ktorá smeruje k nám, možno by teraz niekto povedal, skôr teraz svet potrebuje super vakcínu a super riešenie. Uvidíme v budúcnosti, čo všetko z toho bude, ale dnes žijeme v ére superhrdinov, žiaľ väčšinou vymyslených. Americký komiksový svet Marvelu nás zaplavil Supermanmi, Spidermanmi, Ironmanmi, Batmanmi či Wonder Womanmi. Ten zoznam je veľmi dlhý. Veď hlavne vy, starší bratia a sestry, skúste sa spýtať svojich synov, možno dcér, svojich vnúčikov a určite vám vymenujú mnohých ďalších, okrem tých, ktorých som teraz spomenul. Keď si človek pozrie pár takých filmov, tak má pocit, že náš svet je konečne bezpečný, veď ho strážia a chránia super ľudia s nadľudskými schopnosťami, ktorým ide o naše všeobecné dobro. Samozrejme, sú to vymyslené postavy, ale všetky tieto príbehy majú niečo spoločné, nad čím by sme mali premýšľať. Pred kým vlastne títo špeciálni ľudia chránili a zachraňovali svet a planétu? No pred zloduchmi, zlými ľuďmi, nebezpečnými individuami, votrelcami z vesmíru. Aký má tento úvod súvis s týmto obdobím, v ktorom sa nachádzame, s vianočným posolstvom? Veď keď sa spomenú Vianoce, tak nám napadne čo? Pokoj, radosť, pohoda, šťastie. Áno, to je pravda, presne takáto atmosféra sa v nás prebudza a preto ľahko prehliadneme skutočný dôvod príchodu Pána Ježiša na zem. Prečo sa Boh stal človekom? Veď vedel, čo ho čaká a ako sa ľudia voči nemu zachovajú. Ján vo svojom evaníliu píše v 1. kapitole: do svojho vlastného prišiel a jeho vlastní ho neprijali. Z nášho ľudského pohľadu nám napadajú logické otázky. Prečo sa Boh stal človekom, keď vedel, že ho nepríjmu, že ho budú prenasledovať, že bude neustále v konflikte s mocnými svojej domy, že mu nebude rozumieť ani vlastná rodina, že bude žiť ako bezdomovec, nakoniec ho obvinia a zomrie asi najpotupnejšou možnou smrťou. Nik z nás, ak by sme toto všetko vedeli, by sme do toho nešli, alebo by sme do takej krajiny neposlali svoje deti. Tak prečo do toho išiel Boh? Jozef na to dostal odpoveď, keď premýšľal nad celou situáciou, ktorá sa mu prihodila. Keď sa mu zrazu zosypal vysnívaný svet a hlboko sa sklamal v Márii, svojej snúbenici. Mal plánovaný, perfektný život, vybral si krásne dievča, všetko do seba zapadalo ako puzzle a zrazu zistí, že Mária je tehotná. Šok. Ako sa zachovať? Čítame v Matúšovom evaníliu v 1. kapitole. Jej muž Jozef bol však spravodlivý a nechcel ju verejne vystaviť hanbe. Preto sa rozhodol tajne ju prepustiť. Mal na výber ju verejne vystaviť hanbe. Lebo tým, že sa Mária vyspala s iným, keď už bola zasnúbená, pošpinila aj Jozefové meno. A v spoločnosti vtedajšej doby to bol veľmi, veľmi vážny morálny poklesok. My tomu asi ťažko rozumieme, lebo slovo morálny sa už pomaly z nášho slovníka aj života vytratili. A ak by sa niečo také prihodilo, tak by sme len kývli plecami, rozišli sa, alebo poslali dievča na potrat. A v tej dobe sa ale deti nezabíjali. A Jozef sa rozhodol pre tú najmenej bolestivú cestu pre seba aj pre Máriu. Rozhodol sa to všetko ututlať a tajne ju prepustiť.
To znamenalo, že mohla od Jozefa odísť a prípadne sa vydať za toho, s kým čakala dieťa. A Máriino vysvetlenie, že to bol Duch Svätý, ktorý na ňu zostúpil a že tak počala, že Jozefovi nebola neverná, ale prijala Božiu ponuku v kľúčovom bode dejín, tak to jej Jozef nebol ochotný zltnúť. Ďalej čítame. Keď o tom uvažoval Jozef, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju ženu. Veď to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna, dáš mu meno Ježiš a on zachráni svoj ľud z jeho hriechov. Prvá vec, ktorú Jozef počul od anjela: Jozef, ideš do toho? Si ochotný to risknúť? Si ochotný postaviť sa na Máriinu stranu a proti spoločnosti, proti vtedajšej kultúre a morálke? Lebo tak ako Jozef musel byť od anjela presvedčený, tak potom ani Jozefovi s Máriou nikto neuveril, že to je z Ducha Svätého. Ale tá podstata, ktorú Jozef potreboval počuť a na čo ja dnes v tomto premýšľaní chcem dať dôraz, lebo on zachráni, vyslobodí svoj ľud z jeho hriechov. Toto je dôvod, prečo Boh prišiel na zem Ježišovi Kristovi. Prečo sa stal človekom? Dostať nás z moci toho, čo nás spútava, ničí, klame, čo mu otročíme, čo nás zabíja. Jan to pomenúva nasledovne. V prvom liste, v 3. kapitole čítame: Boží syn sa zjavil na to, aby maril diablové skutky. Všetci sme chorí, všetci sme infikovaní zlom, všetci sme mŕtvi pre vlastné prestúpenia a viny. Všetci sme zhrešili a nemáme slávy Božej. Ja viem, že sa to ťažko počúva a ešte ťažko prijíma. Priznajme si pravdu, je nám úplne jedno, čo si o našom živote myslí Boh, či máme Božiu slávu, či tak žijeme. Žijeme podľa žiadosti svojho tela a myšlienok, otročíme svojim chuťkam a pudom a robí nám to dobre. Je úplne jedno, ako si to ospravedlňujeme sami pred sebou a pred spoločnosťou. Je úplne jedno, ako spoločnosť ohýba pravdu a odsúhlasuje si morálne pravidla podľa svojich chúťok a zvrátených žiadostí, to ovocie si nesieme sami na sebe. Naozaj si žijeme šťastnejšie, pokojnejšie, viac sa milujeme, viac si vážime jeden druhého, sme voči iným dobroprajní, nezištne a zo srdca im žehnáme. Áno, tak možno vo sne. Ale realita je úplne iná. Vo vnútri sme ľudia zahľadení do seba, sme sebci. Ak sa povie slovo hriech či hriešnik, tak sa len zasmejeme. So spravedlnením alebo kývnutím rukov, však sme všetci takí. No a čo? Nič sa nemení. Dnes, v tento vzácny deň, ti, drahý brat, milá sestra, milý poslucháč, chce Boh dať dar. Pravdu o sebe. Predstavme si vianočnú škatuľu. Máme ju pred sebou. Je zabalená. Je to dar od Boha. Nie je tam krížik, nie je tam kolíska, nie je tam betlehemček. Je to pravda o tebe. Aby si si uvedomila, čo všetko naozaj reálne je v tvojom srdci. Či naozaj ten človek, ktorý žije v tebe, vo mne, je taký dobrý, ako sa silou mocou snažíme veriť. Nie je tam napísané len nič nehovoriace slovo hriech, nad ktorým naozaj kývneme rukou, alebo sa zasmejeme, alebo to dnes zľahčujeme. V tej krabici, kde Boh chce pomenovať kompletnú diagnózu tvojho a môjho srdca, je napísané: si klamár, ty nenávidíš, ty nechceš odpustiť naozaj. Je jedno, čo vyznávaš pri spovedi. Ty si alkoholik, máš s tým problém. Si obyčajný sebec a egoista. Ty si smilník. Ty si vrah, pretože zabíjaš slovom v jednom kuse. Počúvaj, čo o iných hovoríš. Si klebetnica a ohováračka, to je diablov sluha. Si úplne závislý na pornografii. Si bezbožník, Boha úplne ignoruješ. A mohli by sme pokračovať, možno stačí čítať určité miesta písma z listov a číta sa to veľmi zle, lebo ak sme len trošku k sebe úprimní, tak sa tam nájdeme. Už to odrazu neznie tak všeobecne a ani tak veľmi vianočne. Je to divný darček. Ja viem, ale preto idem tak hlboko,
Aby sme mohli v modlitbe prosiť, Pane, môžem aj ja byť zachránený zo svojich hriechov? Už to slovíčko hriech nie je len taká všeobecná náboženská formulka. Pane, môže sa to všetko v mojom živote zmeniť? Môžem patriť do tvojho ľudu? Môže mi byť odpustené? A potom to slovo, ktoré počul Jozef od anjela, znie úplne ináč. Dáš mu meno Ježiš, on zachráni svoj ľud z jeho hriechov. Áno, Boh slúbil, že svoj ľud vyslobodí. Ak chceš k nemu patriť, stačí prísť. On prišiel, už tu bol, my si to len dnes pripomíname. Ale teraz stojí pri dverách a klope a musíme prísť my. Musíme to my byť, ktorí otvoríme. A hľa Pána počne, porodí syna, dajú mu meno Emanuel, čo v predklade znamená Boh s nami. To je to slovíčko, ktoré ma možno na tých vianočných sviatkoch vždy tak najviac fascinuje. Boh je s tebou. Nie ďaleko, nie od teba. Boh je s tebou. Ak je Boh s tebou, máš Vianoce. Pán Ježiš je tu, je blízko, stačí o to stáť. On o to zatiaľ stále stojí. Poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. Nestačí len vedieť. Ich informácií máme neuveriteľné množstvo, aj kresťanských. Nestačí ale mať informácie. Boh prišiel na túto zem, stal sa človekom, aby mal s nami vzťah a my s ním. Musíme ho spoznať a tak zažijeme skutočnú slobodu. Lebo to Boh s nami má aj opačnú stránku. Boh môže byť proti nám a to by bola katastrofa. Nedopust to. Milý brat, milá sestra, milý poslucháč, nedopust to. Chceš mať Vianoce? Pozri sa do krabice svojich hriechov, zober ju tak, ako je pre tebou a daj ju Bohu a povedz, Pane, ja už toto nechcem, potrebujem to dať preč. Odpusti mi, prosím. A viete, čo je úžasné? Boh to chce a Boh to túži urobiť a to podstatné, Boh má moc a autoritu to urobiť. On to už urobil na Golgotskom kríži. Už si to opäť nemusíme len pripomínať. Potrebujeme prísť, Pane, ja ti to dávam. A to sú Vianoce. Porodí syna, dáš mu meno Ježiš, lebo on zachráni, on vyslobodí svoj ľud z jeho hriechov. Sláva Bohu. Ja ti zo srdca žehnám, milý brat a milá sestra, aby si prišiel k Pánovi Ježišovi Kristovi. Aby si mu dal svoju krabicu reálnych hriechov, tvojich prestúpení, postojov srdca, svoje mysle. A dovolil, aby to odstránil. Aby ti dal nové srdce a novú myseľ premenenú. Preto sa Boh stal človekom. On už zachránil svoj ľud z jeho hriechov. Vieš, že si jeho ľud? Tak, ak nemáš tú istotu, povedz, Pane, buď môjim pánom a kráľom. Chcem ti patriť. A stane sa to. To je ten najkrajší a najvzácnejší dar, ktorý môžeš dostať. A ja ťa k tomuto pánovi a kráľovi v dnešný krásny, štedro večerný čas v tento moment pozývam. Chceš zažiť Vianoce, ktoré budú trvať potom stále? To šťastné, veselé, nádherné, krásne a slobodné bude v tebe. Budeš tým presiaknutý a naplnený. Boh s nami. Emanuel. Sláva Bohu. Amen. Modlíme sa. Drahý Pane, ďakujem ti za tvoj dotyk. Ďakujem ti, Pane, za tvoj príchod. Za to, že ty si sa takto rozhodol a ja môžem zažiť ozajstnú a reálnu slobodu. Dávam ti, Pane, krabicu mojich hriechov. Dávam ti svoje ja, svoje túžby, svoje plány, ktoré sú úplne znečistené vírusom hriechu, sú infikované skrz na skrz. Ja si s tým neviem poradiť, odpusť, že tak často na to dávam len pozlátka, ale vo vnútri to stále hnie. Vyznávam, že ťa potrebujem a ďakujem za tvoju dokonalú milosť, za tvoje odpustenie, ktoré je úplné a absolútne. Ďakujem, že dnes sa môžem menovať tvojim synom a tvojou dcérou. A to znamená, že aj pre mňa v plnosti platí vyslobodí svoj ľud z jeho hriechov. Ďakujem, že patrím do tvojho ľudu. A ty sa ma nevzdáš. Lebo aj kvôli mne z úplnej absolútnej lásky si sa stal človekom. Ďakujem ti za to z celého srdca. Prosím, buď môjim pánom a spasiteľom. Amen. A tak ešte na záver príjmite, drahé sestry a bratia, požehnanie. Nech teda ten Boží pokoj, ktorý prevyšuje každý rozum, chráni
naše srdcia, naše mysle, všetky naše životy a vzťahy v Ježišovi Kristovi Pánovi požehnanom na veky vekov. Amen. Buďte požehnaní a prajem krásne prežitie Vianočných sviatkov v prítomnosti nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Stále medzi nami, je stále blízko nás, pozná všetky tvoje rany, pred ním sa neschováš. Boh je stále blízko pri nás, môžeš až k nemu prísť. Chce obmyť to, čo skrývaš, báť sa dnes nemusíš. Immanuel je blízko nás. Immanuel, dotkni sa nás. Immanuel, nemáme síl. Immanuel, ty musíš prísť. Immanuel, dotkni sa nás.